Čo majú spoločné spevák Mário Kollár a šéf skupiny Desmond Kuli? Nie sú teplí? Čo majú spoločné spevák Mário Kollár a šéf skupiny Desmond Kuli? Kuli je spevák a nadväzuje svojou hudbou na Slovenské národné povstanie, na protifašistický charakter má jeho hudba. A tých ostatných to neviem. Čo majú spoločné spevák Mário Kollár a šéf skupiny Desmond Kuli? Kuli viem, to bol vynikajúci môj kamarát ešte nie na strednej škole, nie, to bolo ešte na základnej. Bol to veľmi dobrý chlapec. Áno. Ale už bohužiaľ som stratil naň kontakt. No mal by teraz už dobre, cez 60 ako ja pomaly, no. Čo majú spoločné spevák Mário Kollár a šéf skupiny Desmond Kuli? Mário Kollár, tohoto poznám, Kuliho, to automaticky, a Mário Kollár. Nie sú oni, jak sa to povie. Počkaj, tak sa to povie, keď sú chlapi spolu. Sa mi niečo marí také, viete. Preto som na to prišiel, lebo toho Kuliho som nevidel ani tancovať s ženskou, ani iný čas. Sledujem dosť často televíziu, bo mám čas. Som dôchodca, takže tak. Ale sa tvárite tak smutne. Nie, to je mi to, viete, také nerádo, viete, lebo to možno, že mu bude nepríjemné potom, viete, Kulimu. No. Čo majú spoločné spevák Mário Kollár a šéf skupiny Desmond Kuli? Tak to neviem, lebo nepoznám toho Kollára. Toho Kuliho by som poznal. To je spevák Desmondu, no, to viem, kto je, ale ten Mário Kollár neviem, kto je. Kto je to Mário Kollár? Mário Kollár, Boh vie. No, keby ste mi pomohli, tak by som vám povedal, čo... Je to spevák tiež. Áno, Mário Kollár je spevák. Asi nejaký undergroundový. Aký? Čo spieva? Že normálne ho vyťahnem zo zeme, tak to nie, že vyťahnutelný zo zeme je.